chlapi u dobrovoľných hasičov. Ja si myslím, že posledné obmeny techniky u dobrovoľných hasičov boli zhruba pred 35 a 40 rokmi. Tak naozaj si myslím, že bol najvyšší čas na to, aby sa opäť tá technika u dobrovoľných hasičov obmenila. A tu chcem trochu poupraviť pána starostu, pretože ja nechápem toto auto ako dar. Ja si myslím, že je to predovšetkým akási splátka dlhu, akási vďačnosť za to, čo za desiatky rokov dobrovoľní hasiči pre svoju obec, ale aj pre obce okolité za tie desiatky rokov urobili, teda aj ich otcovia a dedovia, ktorí naozaj mnoho síl a mnoho času u dobrovoľných hasičov strávili. Takže je to naozaj iba výraz vďaky za to, čo doteraz dobrovoľní hasiči urobili. Samozrejme, tento projekt predstavuje celkovo 120 nových hasičských zásahových vozidiel na celom Slovensku a ten výber tých najlepších hasičských zborov v tej prvej vlne bol naozaj komplikovaný. Ja som rád, že mi aj Mišo Lukša, aj Janka Valová k tomu výrazne pomohli spolu so Stanom Kubánkom, aby sme naozaj čo najspravodlivejšie auta rozdelili. A keď si zoberieme, že Stakčín je taká naozaj križovatka pre nás, pretože cesta do Ulickej alebo cesta do Ublianskej doliny je pre nás zásadná, takže vlastne autá sú v tomto regióne Uliči, Ubli a Stakčín ako v centrálnom mieste, ktoré vždy je schopné pomôcť a ja si myslím, že to rozdelenie bolo naozaj v tomto prípade ideálne.